Múdrosť z knihy Majstrovstvo lásky. Úvod. Možno ste sa nad tým nikdy nezamýšľali, ale na tej či onej úrovni sme všetci majstri. Sme majstri, lebo máme moc tvoriť a riadiť vlastné životy. Utvárate seba samých, nech sa už pokladáte za čokoľvek. Celá vaša realita, všetko, čomu veríte, je vašim výtvorom. Hlavný rozdiel medzi vami a niekým iným spočíva v tom, ako uplatňujete svoju moc, čo svojou mocou vytvárate. Ovládate svoju osobnosť, svoje názory a presvedčenia. Ovládate každú svoju akciu a reakciu. Cvičíte celé roky a dosahujete majstrovskú úroveň, aby ste sa stali tým, za koho sa pokladáte. Aby ste sa stali majstrami lásky, musíte v láske žiť. Umenie vzťahu je tiež celé majstrovstvo a jediná cesta k dosiahnutiu majstrovstva vedie cez cvičenie. Na zvládanie vzťahu je teda potrebný čin. Pravda, na to, aby ste mohli konať, potrebujete mať nejaké vedomosti, alebo aspoň trochu viac uvedomovať, ako ľudia fungujú. Žite život nevinnosťou dieťaťa. Keď pozorujete 2- či 3-ročné deti a ich správanie, zistíte, že sa po celý čas hrajú. Vidíte, ako sa celý čas smejú, ich predstavivosť je veľmi silná a spôsob, akým snívajú, je dobrodružstvom bádania. Keď sa niečo stane, zareagujú a bránia sa, no potom to pustia slavy a svoju pozornosť znovu zamerajú na danú chvíľu. Znovu sa hrajú, bádajú a bavia sa. Žijú v prítomnej chvíli, nehambia sa za minulosť, netrápi ich budúcnosť. Malé deti vyjadrujú to, čo cítia a neboja sa milovať. Najšťastnejšie chvíle v našom živote sú tie, keď sa hráme ako deti. Ako deti sme nevinní a dávať najavo lásku je pre nás prirodzené. Čo sa to však s nami stalo? Problémom je program. Informácie, ktoré sme uložili do svojich myslí. Domestikujeme ľudí rovnakým spôsobom, ako domestikujeme psa či iné zviera. Pomocou trestu a odmeny. Učíme sa predstierať, že sme niekým, kým nie sme, a cvičíme sa v snahe byť niekým iným, len aby sme boli dosť dobrí pre mamu, otca, pre učiteľku, pre naše náboženstvo a podobne. Cvičíme a stávame sa majstrami v tom, ako byť tými, kým nie sme. Čoskoro zabudneme, kto naozaj sme a začíname žiť svoje obrazy. Nevytvárame iba jeden obraz, ale je mnoho rozličných obrazov. Podľa rozličných skupín ľudí, s ktorými sa stýkame, vytvárame si obraz doma,
obraz v škole a keď vyrastieme, vytvárame si ešte ďalšie obrazy. Často existuje veľký rozpor medzi našim vnútorným obrazom a obrazom, ktorý sa snažíme prenášať do vonkajšieho sveta. Čím je ten rozpor väčší, tým ťažšie je prispôsobené sa očakávaniam spoločnosti a tým menej lásky máme pre seba. Veľmi veľa ľudí trpí pre všetky tie falošné obrazy, ktoré sa snažíme vysielať. Náš obraz dokonalosti nám hovorí, aký by sme mali byť. Ale viete čo? Toto je tá najväčšia lož, akej o sebe veríme, pretože dokonalí nebudeme nikdy. Musíme otvoriť oči a vidieť, čo je okolo nás. Musíme vyliečiť svoje emociálne rany a prijať sami seba. Šťastie nikdy neprichádza z priestoru mimo nás. Za svoje šťastie sme zodpovední sami. Chyba, ktorú od začiatku robí väčšina z nás, je tá, že svoje šťastie zakladáme na našom partnerovi. No, tak toto nefunguje. Dávame všetky tie sľuby, ktoré nedokážeme splniť, čím otvárame dvere zlyhania. Keď ste boli dieťa, priťahovali vás iné deti, lebo ste sa chceli hrať, zabávať sa. Keď vstupujete do partnerského vzťahu s cieľom zažívať drámu, žiarliť, byť majetnícky, riadiť život svojho partnera, potom nehľadáte zábavu, hľadáte bolesť a tu aj nájdete. Keď vstupujete do vzťahu so sebeckosťou, s očakávaním, že vás šťastno urobí váš partner, tak sa to nestane. Narodili ste sa s právom byť šťastní, s právom tešiť sa zo života. Keď prevezmete zodpovednosť za svoj život, za svoje činy, potom máte svoju budúcnosť vo vlastných rukách a môžete žiť v nebi. Vzdajte sa všetkých tých predstav o tom, že ste niekým, kým nie ste, a staňte sa tým, kým naozaj ste. Keď sa vzdávate svojmu skutočnému ja, vzdávate sa životu. Láska sa zakladá na úcte. Láska nikoho neľutuje. Za to však má súcit. Láska nemá nejaké očakávania. Keď milujeme, nič neočakávame. Konáme preto, lebo chceme. Ľutujete ma vtedy, keď ma nemáte v úcte, keď si myslíte, že nie som dosť silný, aby som to zvládol. Ja viem, že ste dostatočne silní, inteligentní a dobrí, aby ste sa dokázali rozhodnúť sami. Keď spadnete, môžem vám podať ruku. Môžem vám pomôcť stať. Môžem povedať, dokážeš to, choď do toho. To je súcit. Ale nie je to isté, ako pocitovať ľútosť. Láska je úplne zodpovedná. Všetko, čo si myslíme, všetko, čo robíme, má svoj dosah. Dôsledky našich činov budeme zažívať tak či onak. Každý človek zodpovedá za svoje činy aj vtedy, keď si to neželá. Láska je vždy láskavá
A táto láskavosť vás robí veľkodušnými a otvára vám všetky dvere. Láska je veľkorysá. Láska si nekladie podmienky. V láske neexistuje žiadne ale. Nie sú v nej nejaké podmienky. Mám ťa rád takú, aká si a smieš byť taká, aká si. Každý človek má svoj osobný životný sen. Vo vzťahu môžeme predstierať, že sme rovnakí, že rovnako cítime a snívame. Ale nastať to nikdy nemôže. Existujú dvaja snívajúci s dvoma snami. Preto potrebujeme prijať rozdiely, ktoré medzi dvoma snívajúcimi jestvujú. Potrebujeme mať v úcte sen toho druhého. Váš život je manifestáciou vášho osobného sna. Keď dokážete zmeniť program svojho osobného sna, môže sa z vás stať majster sna. Majster sna vytvára majstrovské dielo života. Každý vzťah tvoria dve polovice. Vy zodpovedáte len za tú svoju. Je jedno, za akých blízkych sa s iným človekom pokladáte, alebo ako silno sa podľa vás ľúbite. Nie je možné, aby ste zodpovedali za to, čo je v hlave tej druhej osobe. Keď sa pokúšame zodpovedať za tú druhú polovicu, výsledkom je boj o kontrolu. Máme na výber. Môžeme vytvárať boj o kontrolu, alebo sa môžeme stať kamarátmi, tímovými hráčmi. Kamaráti a tímoví hráči hrajú spolu, no nie proti sebe. Keď svoje partnerstvo chápete ako tím, začnite sa všetko zlepšovať. Vo vzťahu rovnako ako v hre nejde o víťazstvo a prehru. Hráte preto, lebo sa chcete zabávať. Veľkorysosť, sloboda a láska vytvoria ten najkrajší vzťah, nepretržitú romancu. Keď si uvedomíte, že vás šťastnými nemôže urobiť nikto iný a že šťastie je výsledkom lásky, ktorá z vás vychádza, stáva sa to najväčším majstrovstvom Toltékov. Majstrovstvom lásky. Láska nie je o konceptoch. Láska znamená konať. Konanie lásky môže vytvárať iba šťastie. Jediným spôsobom, ako si lásku osvojiť, je v láske sa cvičiť. Cvičenie vytvára majstra. Nemôžete zmeniť iných ľudí. Milujete ich takých, akí sú, alebo ich nemilujete. Sú takí, akí sú, a vy tiež. Nemáme právo nikoho meniť. A nikto nemá právo meniť nás. Tancujete alebo netancujete. Musíte byť k sebe celkom úprimní. Hovoriť, čo chcete a zistiť, či ochotní tancovať ste alebo nie ste. Tento bod musíte pochopiť, lebo je veľmi dôležitý. Keď skutočne porozumiete, skôr pochopíte pravdu o iných a nebudete vidieť len to, čo vidieť chcete. Možno si myslíte, ale čo, ak ja nie som tá správna žena? Alebo ten správny muž? Čo je to správna žena? A čo správny muž?
Niekto, kto chce ísť rovnakým smerom ako vy, niekto kompatibilný s vašimi názormi a hodnotami, emocionálne, fyzicky, ekonomicky, duchovne. Ako viete, či je váš partner pre vás ten správny? Odpoveď znie: neviete to. Práve preto potrebujete skúmať a podstupovať riziko. Môžeme vám však povedať, že správnou osobou pre vás je tá, ktorú milujete. Práve takú, aká je. Osoba, ktorú nemáte potrebu vôbec meniť. Musíte vedieť, čo chcete, ako to chcete a kedy to chcete. Musíte presne vedieť, aké sú potreby vášho tela, aké sú potreby vašej mysle a čo vám robí dobre. Tá osoba nemusí byť presne ako vy. Vy dvaja len musíte byť ako kľúč v zámke. Byť partnerstvom, ktoré funguje. Buďte k sebe úprimní ku všetkým ostatným. Vykresľujete sa navonok taký, aký sa naozaj cítite byť. A nepredstierajte, že ste niečo, čo nie ste. Neklamte sami seba. Nenachádzajte v ľuďoch niečo, čo tam nie je. Vnímajte to, čo je pred vami. Keď dobre začnete, zvyšok už bude ľahší, lebo môžete byť sami sebou. Prijímajte sa a majte sa radi, práve takí, akí ste. Iba keď sa budete mať radi a prijímať sa takí, akí ste, môžete naozaj byť a vyjadrovať, čo ste. Ste to, čo ste a nič viac. Nepotrebujete predstierať, že ste niečo iné. Keď predstierate, že ste niečím, čím nie ste, vždy zlyháte. Keď sa prijímate taký, aký ste, je na rade ďalší krok. A k tým je prijať svojho partnera. Váš partner či partnerka má právo byť tým, kým je. Má právo byť slobodný či slobodná. Keď svojho partnera alebo partnerku dokážete ľúbiť takého, aký je, keď mu dokážete celkom otvoriť svoje srdce, môžete prostredníctvom lásky dosiahnuť nebo. Dajme tomu, že ste šťastní a vaša partnerka z nejakého dôvodu šťastná byť nemôže. Má osobné problémy, zapodieva sa svojím emocionálnym odpadom a je nešťastná. Budete ju milovať a prijímať so všetkým jej odpadom. Lenže podporovať ju neznamená, že budete nešťastní. Lebo je nešťastná ona. To nie je nejaká podpora. Keď je nešťastná a nešťastný začnete byť aj vy, obaja klesáte ku dnu. Keď ste šťastní vy, vaše šťastie môže prinavrátiť šťastie aj jej. Rovnako platí, že ak ste na dne vy a ona je šťastná, je vám jej šťastie oporou. Dovoľte jej byť šťastnou. Nech sa vo vašej práci udeje čokoľvek. Neháčte po návrate domov
jed na svoju partnerku. Dajte jej na vedomie, že nejde o nič osobné. Že máte problém len s sebou. Môžete povedať: len buď ďalej šťastná, hraj sa a ja sa k tebe pridám, keď budem schopný tešiť sa zo svojho šťastia. Teraz však potrebujem byť sám. Uzavrite so svojou partnerkou novú dohodu. Nie takú, akej čítate v knihe, ale takú, ktorá funguje vám. Ak nefunguje, tak ju zmente a vytvorte si novú. S využitím svojej predstavivosti skúmajte nové možnosti na vytvorenie nových dohôd, založených na úcte a láske. Komunikácia na základe úcty a lásky je jediným kľúčom, ako lásku udržať pri živote a nikdy sa vo svojom vzťahu nenudiť. Je o hľadaní svojho názoru a vyjadrovaní svojich potrieb. Keď viete, čo je láska, začnite si uvedomovať, akým spôsobom komunikujete. Kvalita vašej komunikácie závisí od volieb, ktoré činíte v každom okamihu a je jedno, či ste naladení na lásku alebo na strach. Keď sa pristihnete, že vás ovláda strach, môžete svoju pozornosť presunúť na lásku. Stačí pochopiť, kto ste. Zmeniť svoju pozornosť a všetko okolo vás sa zmení. Keď vás nemiluje jedna osoba, bude vás milovať iná. To, že vás niekto odmietne, ešte neznamená, že sa musíte odmietať vy. Musíte sa zamerať na ten najúžasnejší vzťah, aký môžete mať, na vzťah so sebou. Neznamená to byť sebecký, znamená to pociťovať lásku k sebe. Potrebujete sa mať rád. Keď potom vstúpite do vzťahu, nevstupujete doňho kvôli potrebe byť milovaný. Stáva sa tak na základe voľby. Keď sa rozhodnete, že budete pár, ste tu preto, aby ste slúžili tomu, koho ľúbite. Cítite, že v každom bosku, v každom dotyku ste tu preto, aby ste robili radosť tomu, koho ľúbite. A nič za to neočakávate. Viac než o sex ide o to byť spolu. Úžasným sa stáva aj sex, ale je to úplne iné. Sex sa stáva spojením, stáva sa úplnou kapituláciou, tancom, umením, najvyšším vyjadrením krásy. Láska je to, čo vás robí šťastným. A keď sa stanete služobníkom lásky a služobníckou lásky, sa stanete aj vaša partnerka. Prináša to možnosti, ktoré si ani neviete predstaviť. Otvorte svoje srdce a odmietnite chodiť po svete prosiac o lásku. Vo vašom srdci je všetká láska, ktorú potrebujete. Vaše srdce dokáže vytvoriť akékoľvek množstvo lásky pre vás aj pre celý svet. Svojou láskou nešetrite. Šťastným vás robí láska, ktorá vychádza z vás. A ak svoju láskou nešetríte,
budú vás mať všetci radi. Keď ste štedrí, nebudete nikdy sám. Vaša veľkodušnosť vám bude otvárať všetky dvere. Šťastnými vás bude robiť láska, ktorá vychádza z vás. To je láska, ktorá pôsobí rozdiel. Všetky vzťahy vo vašom živote sa dajú liečiť. Všetky vzťahy môžu byť krásne, ale vždy to bude začínať u vás. Vyliečte svoju polovicu a budete šťastní. Ak dokážete vyliečiť tú svoju časť, tak budete pripravení na vzťah bez strachu, bez potreby. Nezabúdajte však, že vyliečiť môžete iba svoju polovicu. Ak ste vo vzťahu a pracujete na svojej polovici a váš partner na tej druhej, uvidíte, ako rýchlo nastane pokrok. Možno nedokážete mať pod kontrolou, čo sa okolo vás stane. Môžete však mať pod kontrolou vlastné reakcie. Tie budú riadiť sen vášho života, váš osobný sen. Vaše reakcie sú kľúčom k tomu, aby ste mali nádherný život. Vaše reakcie vychádzajú z presvedčenia, ktoré je hlboko vo vašom vnútri. Spôsob, akým reagujete, sa opakuje 1000-krát a stáva sa pre vás rutinou. Ste navyknutí žiť nejakým spôsobom. A to je tá výzva zmeniť svoje obvyklé reakcie, svoju rutinu, riskovať a rozhodnúť sa inak. Keď nie je výsledok taký, aký si želáte, mente to znova a znova, až kým nedosiahnete želaný výsledok. Môžete mať vzťah, ktorý naplňa vaše sny o nebi. Môžete vytvoriť raj, ale začať musíte u seba. Každý má nejakú cenu a život túto cenu rešpektuje. Tá cena však nemeria dolármi ani zlatom. Meria sa láskou. A nie len to. Meria sa láskou k sebe. Vašou cenou je, ako veľmi máte radi sami seba. A život tú cenu rešpektuje. Keď máte radi sami seba, je vaša cena veľmi vysoká. Čo značí, že vaša tolerancia k seba znevažovaniu je veľmi nízka. Je veľmi nízka preto, lebo rešpektujete sami seba. Všetko, čo existuje, je zároveň lovcom aj obeťou. Na čo polujete? Ľudia poľujú na lásku. Cítime, že lásku potrebujeme, lebo sme presvedčení, že ju nemáme. Lebo nemáme radi sami seba. Poľujeme na lásku iných ľudí, rovnakých ako sme my, v očakávaní, že od nich dostaneme lásku. A pritom sú tí ľudia v rovnakom stave ako my. Poľujeme na lásku a zatiaľ láska, ktorú potrebujeme, sa skrýva v našom vnútri. Na vytvorenie vzťahu, ktorý vás vyniesie k nebesiam, musíte úplne prijať svoje telo. Musíte svoje telo milovať a umožniť mu len slobodne byť.
slobodne dávať, slobodne prijímať, a to bez ostýchavosti, lebo ostýchavosť nie je nič iné ako strach. Ste krásni bez ohľadu na to, čo vám hovorí vaša myseľ. Taká je skutočnosť. Ostatní môžu slobodne vidieť, čo chcú. Keď na vás hľadia ostatní a posudzujú, či ste krásni alebo nie, kým ste si vy svojej krásy vedomí a prijímate ju, potom vás ich názor nevplyvňuje. Jediným rozdielom medzi krásou jednej osoby a krásou druhej je ľuďmi prijímaný koncept krásy. Ste to, čo veríte, že ste. Máte právo cítiť sa krásny a tešiť sa z toho. Môžete mať svoje telo v úcte a prijímať ho také, aké je. Láska vychádza znútra. Prebýva v našom vnútri a je vždy prítomná. Krása, ktorá prebýva mimo vás, môžete vnímať iba vtedy, keď cítite krásu, ktorá prebýva vo vašom vnútri. Keď sa na svoje rany pozrieme očami pravdy, dokážeme tie rany konečne vyliečiť. Začnite cvičením pravdy k sebe. Keď ste k sebe pravdiví, začnite vidieť všetko také, aké to je, a nie ako to chcete vidieť. Neverte všetkým žliam, ktoré si nahovárate, žliam, ktoré veriť ste sa sami nikdy nerozhodli, ale boli ste na to naprogramovaní. Neverte si, keď si hovoríte, že nie ste dosť dobrí, dosť silní, dosť inteligentní. Neverte si, že nie ste krásni. Neverte ničomu, čo vás núti trpieť. Môžete sa rozhodnúť, ako chcete žiť svoj život. A keď k sebe budete úprimní, pochopíte, že si vždy môžete slobodne vytvárať nové voľby. Na vyčistenie emocionálnych rán nie je inej cesty ako odpustenie. Odpúšťajte tým, čo vám ublížujú, aj keby to, čo vám urobili, bolo vo vašej mysli neodpustiteľné. Odpustite im nie preto, že si odpustenie zaslúžia, ale preto, že nechcete trpieť za každým, keď si spomeniete na to, čo vám vykonali. To, že ste naozaj odpustili, sa dozviete vtedy, keď sa môžete dotknúť rany a ona nebolí. Odpustite iným a uvidíte, že vo vašom živote sa začnú diať zázraky. Odpustite aj sebe všetko, čo ste v celom svojom živote vykonali. Keď odpustíte sebe, začína sa seba prijatie a narastá seba láska. To najväčšie odpustenie je, keď konečne odpustíte sami sebe. Láska je liek, ktorý urýchľuje proces hojenia. Nejestvuje iný liek ako láska, ktorá si nekladie podmienky. Existuje milión spôsobov, ako vyjadriť svoje šťastie, no iba jediný spôsob, ako byť naozaj šťastný, a tým je milovať.